pekne vás vítam. Chcem vám ukázať jeden nožík, ktorý prišiel, z zvedavosti som ho kúpil. Nôž prišiel takto zabalený, ako ho vidíte. Prišiel z internetového obchodu drento.cz. Mal špecifikáciu, že to je mosadzný nôž v celkovej dĺžke 23 cm. Ako vyzeralo ostrie, to si môžete pozrieť, tam za tým video. Celkové spracovanie noža, neviem, či to tam na tej kamere uvidíte, tu zabrúsené, špička nie je dorobená, jedna črienka svetlá, druhá tmavá. No je to také ťažko straviteľné pre mňa, tak to poviem. Nôž prišiel asi takto nabrúsený. Tento koniec sú tu narobené zuby a tie zuby vedia takto trošku do papiera. Ja som to nazval odpíliť kúsok z papiera. Nôž je vlastne plochý s tým, že dole má kvázi škandinávsky výbrus. Nech sa páči, môžete si pozrieť teraz, ako vyzerá ostrie pod mikroskopom, ako prišlo. Ja nôž prebrúsim a skúsim urobiť test, koľko vydrží taká mosac. Z boku na ostrie 300-násobné zväčšenie. Toto je originálny výbrus, ale vidíte sami, čo to tam je vzadu. Katastrofa. Tento nôž, tak ako prišiel od výroby, nie je schopný rezať ani len papier. Jamy, zuby. Viete sami, že on ide trošku do žlta, potom si povieme, že prečo. Pohľad zhora na ostrie. Chcem vás upozorniť, že tu v strede, čo vidíte, je naozaj ostré. Práva a ľavá strana sa nespojili a ostalo takéto hrubé nedobrúsené miesto. Tieto rovnaké. Dá sa povedať, že po celom noži. To je jedno, že kde pôjde. Jak by som to nazval? To nie je ani amatérska práca, to je fušerina. Tu máme teraz pohľad z boku na ostrie 300-násobné zväčšenie, posledný použitý kameň rozsutec. Viete sami, ako to vyzerá. Úplne iné, ako to bolo v úvodzovkách originálne brúsené. Druhá strana noža. Rovnaký obrázok. Pohľad zhora na ostrie, v strede ten tmavý pásik, to je naše ostrie. Pekné, jemné ostrie. Tak môžeme pokračovať. Nôž som prebrúsil na Tormeku T7. Posledný kameň, ktorý je použitý, rozsutec. Môžete si pozrieť, ako to teraz vyzerá. Tu v týchto miestach vidíte, to je nedobrúsené. Tam je jama úplne, z tejto strany takisto, toto je môj znak. Už teraz to je to trošku lepšie. Celkovo k nožu, nôž má 230 aj nejaké drobné milimetra dĺžku. 139 mm má čepel, 9,8 ručka. Toto je 23 mm a hrúbka materiálu 2 mm. Cigaretový papier 12 gramov na metr štvorcový. Vie ho rezať. A to takisto. Skúsim spraviť teraz jednu vec. Neskúšal som to predtým, takže toto tu je. Bál som sa. Fakt som sa bál toto tu skúšať, či sa náhodou ten nôž nezatupí. Ako vyzerá to ostrie. 3, 4,
5 razy po nechte som prešiel. Päť, 6, 7, 8, 9, 10, dobre, ešte reže. Tak to môžeme skúsiť. Bál som sa, že to neodšuchnem po nechte a že už tu bude tupe. Takže máme štandardné podmienky 20 mm lano od firmy Lanex. Oj, pardon, dĺžka ostra je dlhšia ako 10 cm, musím spraviť handicap. Nahrávame. Handicap je spravený. Chcem ešte k tomu brúseniu pri Nanive Superstone Grid 1000 už vedel rezať papier a on vie chlpy. Teraz takomto, jak je na brúsení. Takže štandardné podmienky 20 mm lano, 30 stupňov vrcholový uhol, posledný použitý kameň rozsutec. Jeden. Ja si myslím, že k tomu netreba nič viac dodávať. Maximálne to, že tento nôž v takom prevedení, v akom je vhodný maximálne na veľmi mäkké potraviny. Vo chvíli, keď sa niečoho dotkne, to ostrie je preč, videli ste sami. Jedno prerezanie lana, nôž je zatúpený, nevie rezať už ani papier. Odtiaľ to je vidieť už zaleštené miesta. Máme pohľad z boku, po prerezaní jedenkrát lano. Podľa všetkého to ostrie sa nám zbortilo aj zrolované smerom k nám. Aj tu na to tak vyzerá. Druhá strana noža. Teraz by malo byť ostré, keď idem týmto smerom, ho necítim. Takže smerom od nás vytlačené. Tak tu máme pohľad z hora. V strede vidíte huseničku, ktorá je už veľmi hrubá a je dosť zaleštená, napriek tomu, že to len raz prešlo cez lano. Pohľad z boku na ostrie. Na konci to svetlé, to je mikrofazetka. Teraz to je nabrúsené na 40 stupňov vrcholový uhol. Pohľad z hora. V strede tenký pásiček, to je naše ostrie a nad ním, pod ním také tmavšie, to je vlastne šírka tej našej mikrofazetky. Pokračujeme, na konci som nabrúsil mikrofazetku 40 stupňov vrcholových a môžete sa pozrieť vlastne ako teraz funguje. Cigaretový papier 12 gramov na meter štvorcový. Reže, trošku problémy, ale reže. Skúsime toto. Toto reže. ...20 mm lano od firmy Lanex. Raz. Nič.
koniec testu, si myslím. Dva razy prerezané lano. Ja si myslím, že to už nemá zmysel ani dávať teraz pod mikroskop. Záver. Ako rarita, povedzme, mosadzný nôž na používanie, osobne nevidím zmysel tohoto, používať tento nôž. Kde by som ho mohol použiť, pokiaľ on po veľmi malom používaní sa takto zatupí. Hej. Pri 30 stupňoch raz prerezal lano, pri 40 prerezal 2 razy lano. A je kompletne tupý. Predajca má tam nejaký slogan k tomu napísaný. Môžete si spraviť teraz obrazok, do akej miery je pravdivý. Majte sa pekne pri ďalších videách. Dovidenia. Z boku na ostrej po prerezaní dvakrát lano. Na konci vidíte ten tmavý pásik, to už je vlastne zaleštené, opotrebené ostrie. Pohľad z hora na ostrie. V strede tam jasne vidieť už hrubú huseničku. Ďakujem pekne za pozornosť, majte sa pekne.